Čo ja dneska idem prúskovať takú dobe, to je, jak sa volá špecifisko? Mikuláš. Grunza, ty? Ja Grunza. Dobre, tak ideme na to. To je veľká budova. Nie! Dáme keď im povedal. Poďte. Teďka to, bude toto, strašidlo. Hej. A dneska prečo? Taká veľká budova, vidíte? Hej. Vidíte, aká veľká budova? Dneska ideme prúskovať takú budovu. To volá alikátor. To poďte. Nikto tu není. Poď dneska, a mňa nás pomohli, iba tak sme prišli tu pozerať. Pozri tam, poď ideme tam. Poď, ideme tam. Poď, ideme tam. Je záchod tam, kde je záchod, pozor. Hej, tam je záchod, tam je Ricardo. Dneska bude, Poď, nikto to není. Dobre. Taký chďar, to používaj. Nikto tu není. Sme tu sami. Nikto tu není. Jaké čisto je? Poďte vidieť tam. Poďte. Tu je. Poďte. Pozrite sa. Vidíte? Poďme tam. Hej, tak my sme tady. A ja som Vova a ten je Jay. Ideme tu zase. Ešte sme neprišli všetko. Ideme tu, Luka. Ty vole, to bol záchody, vole, tu už to kaká. Ty, prečo? Vidíte, dosť. Vidíte? Už stačí. Ešte tam ideme. Vidíte? Jaká veľká budova. Ešte ideme. Tak dobre. Toto je všetko videa, poď tu. Toto je už všetko videa, máme málo percent a ešte komaru. Takže poď tu. Takže čaute. Čaute, babi. A dajte like, odber a ideme ideme v YouTube. Takže čaute a vidíte, aká veľká budova.